Dobre, tak pekne vítam pána Sivárka a dnešná téma je kríza autority a povinnosť jesť. Ďakujem za pekné privítanie, ako aj za reklamu, ktorá bola urobená tomuto stretnutiu. Vážení prítomní a priatelia, spomíname si na ten obraz Rembrandtov a na tých troch aktérov. Minulo sme hovorili o jednom prevažne z nich, a to bol teda Aristoteles v tej svojej výchovnej úlohe. A teraz to bude, podľa vás kto, bude to ten tretí aktér, ktorý symbolizuje človeka konajúceho. Človek je politický živočík, teda je konajúci a nemôže inak nič robiť, než konať. Vždy koná. Len konať môže. Pretože to je jeho základná vlastnosť. Krízy autority sú charakteristické pre prechodné obdobia a človek má dojem, že prežíval nejakúsi dlhotrvajúcu krízu, ktorá má, zhodneme sa na tom, také znaky, ako je arogancia moci, pojmový chaos, anarchia a toto všetko tu pokračuje. Tiež ako keby bol vyradený z hry zdravý rozum. Po vojnách, zmenách režimu, už bol dosť, teda dávno zmenený, a je v záujme každej spoločnosti, aby takéto obdobia boli čo najkratšie. Ako by to u nás ale neplatilo? Lebo sme svedkami, či skôr obeťami akéhosi, dalo by sa povedať, organizovaného či riadeného chaosu. Toto zamyslenie nad krízou autority, jej prejavmi sa bude týkať sektora, ktorý je nám najbližší. Ano, hovoríme o výchove, politickej výchove, teda škola, školstvo, ale nielen. Je tu ešte jeden dôvod, dobe mierme to školstvo, ktoré predstavuje akýsi rezervuár riešení. Na čo pripravovala a pripravuje škola najmä vysoká? Školstvo bolo aj za bývalého režimu v porovnaní s vlastným svetom na vcelku slušnej úrovni s výnimkou spoločensko-vednej oblasti. Táto výnimka však bola natoľko dôležitá a zámerná, že riadenie školstva bolo zvolené stranickým kádrom a aj kádre sa vybarili spomedzi členov jednej politickej strany. Zmysel vysokej školy sa tak zúžil, ak sa nenegoval, lebo v skutečnosti poslaní každej vysokej školy je výchova vysokých kádrov, stredných, teda tých, ktorí budú prácu organizovať, riadiť, prijímať do zamestnania a budovať každý v rámci svojho odboru. Treba konštatovať, že dodnes nedošlo k rehabilitácii vysokej školy v tomto smere u nás. Teda ako minule sme hovorili o fenoméne civilizácie. Teraz teda to bude fenomén autority, po čím rozumieme niečo ako fakt. No to je v širšom zmysle fenomén a fakt sú synonymá. O povinnosti viesť a o tom, ako sa stať šéfom. Čo to je teda tá autorita? Toto latinské slovo označuje morálnu kategóriu, ktorá znamená, že som autorom vlastných činov ja sám a zároveň umožňujem druhému človeku, aby sa takým stal, teda autorom, pôvodcom svojich činov. Pre vyučujúceho získať autoritu neznamená privlastniť si moc, lebo on je jej pôvodcom. No podľa iných teórií autoritou sa dosahuje také správanie aj vzťahu podriadenosti bez toho, že by tam bolo nejaké donútenie, ešte menej fyzické. Prosím. No, takto. Lepšie vidím zhora. Ano, väčšia vzdialenosť. Ak je teda použitie síly vylúčené, autorita bude súvisieť so subjektívnou psychickou stránkou jej nositeľa. Analyzovať fenomén autority tak znamená vymedziť vzťah medzi zdrojom autority a subjektom, ktorý ho správanie ovplyvňuje. Kto je však konečným zdrojom autority, odkiaľ pochádza všetká autorita? Odpoveď na túto otázku rozdieľa filozofov, teoretikov a spoločnosti na dva takmer nezmieriteľné tábory. Podľa jedných, medzi ktorými sú aj
je aj väčšina teológov, autorita pochádza od Boha, primárny tvorca je tak základom každého práva a každej moci viesť, veliť, prikazovať. A pritom k tomu netreba prinucovanie, zvázanie alebo politická propaganda. To je pôvod autority smerom nahor a zhora na základe tézy vertikálnosti. A človek sa tomu je na to vhodný, pretože je to tvor, ktorý chodí v spiamene. Podľa druhých, napríklad podľa Hobbesa, alebo podľa Jeana Jacquesa, ktorého 300 ročnicu teraz si pripomíname, narodil sa v roku 1712 a zomrel v 1778. Autorita pochádza z dola na základe zmluvy, ktorou každý jednotlivosť z pravidla občan autorizoval, teda oprávnil vládcu, aby zabezpečil verejný poriadok, a to aj za cenu použitia síly. Tu sa ale aplikuje téza horizontálnosť. No, človek je horizontálny tvor a videli sme aj na tom obraze, ako sa pozerá Aristoteles. Ano, ako sa pozerá, ano, smerom dopredu, ale akoby do neznáma. K tomuto táboru by sme mohli prijať ešte jednu skupinu názorov na pod autority, pod ktorý autorita len prejavom rôznych spôsobov vykonávania moci, zvyklosťami, násilím, osobným vplyvom, angažovanosťou a podobne. Tieto koncepcie sa ale netýkajú základu, ktorý je v rovine de jure, základ je v rovine de jure, ale spôsobov autority, a tie sú v rovine de facto. Psychický základ autority teda nespočíva v individuálnom psychológii, ale vo vzťahu, a to medzi príkazom a poslušnosťou, čo fenomén autority robí sociálnym fenoménom. Autorita tak odpovedá skupinovej vôli, alebo je konštitutívnou esenciou, dovolím si takto to povedať filozofickejšie, odbornejšie, konštitutívnou esenciou skupinovej vôle k samoorganizácii. To teda znamená, že sa podieľa na tvorbe tejto samoorganizácie. V tomto zmysle je normálna autorita o zodpovednosti, nie o autoritárstve. To už je skos. No, to sú paušálne zovšeobecňovanie. Na čo slúži autorita a čo je jej funkciou? Autorita spĺňa minimálne tri úlohy. Poprvé je garanciou zákona. Po druhé, umožňuje plnenie cieľov skupiny, a to stimulovaním, koordinovaním úsilia a voľbou vhodných prostriedkov, stratégie. Po tretie, uľahčuje vnútroskupinové vzťahy, a to upevňovaním koheznosti, dvíhaním morálky, zmierňovaním napätia a medziosobných konfliktov, ako aj udržiavaním jednoty skupiny. To je taktika. Z čoho pozostáva autorita? Elementárny zákon autority je jasné definovanie svojho postavenia v prvom rade vo funkcii a v druhom rade ako osoby. Keď ide o pedagóga, vyučujúceho alebo vychovateľa, tento z titul svojej funkcie musí vymedziť miesto, ktoré má zastávať každý, keď ide o žiaka, poslucháča, frekventanta. Konkrétne je to on, kto učuje pravidlá hry, on a nie vonkajšia politická sila, kto kádruje. On kádruje, zaraďuje na jednotlivé miesta a vymedzuje rozsah fungovania celej skupiny. Toto kádrovanie môže byť predmetom diskusie. Ak je skupinou, ako v danom prípade školstvo, školská sústava na úrovni štátneho orgánu, je ním vymenovaný do funkcie autority, a či už sa vžije do tejto funkcie alebo nie, žiaci ho tak budú vnímať, nehovoriac už o tom, že funkcia vytvára aj kompetenciu. A nie naopak. Funkcia vytvára kompetenciu a nie naopak. Pritom aj ten, kto takýmto spôsobom získa autoritu, vytvára priestor pre komunikáciu, ktorý sa každý zúčastňuje so svojím vlastným nepotlačeným ja. Táto sieť či priestor vzťahu však predpokladá, že pedagog, vychovateľ vymedzí rámec a pole svojej činnosti, a to tým najjasnejším a koherentným spôsobom. Pritom je dôležité sa so svojimi kompetenciami stotožne rovnako, ako aj vymedziť zóny toho, čo sa nebude tolerovať. Vymedziť zóny toho, čo sa nebude tolerovať. Je to potrebné na to, aby vinu za prípady neúspech neniesol iba jeden človek. V
prípade, keď vyučujúci vychovávateľ vystupujú ako osoby, ktoré si hovoria v nejakej situácii ja, majú vyzvať študenta, žiaka, aby si aj oni uvedomili svoje postavenie na svojich miestach. Predovšetkým sa tu prejavuje generačný rozdiel, ktorý je daný, to netreba rozvádať, ktorom sa treba zorientovať. Vyučujúci ako osoba patrí do inej generácie, žiak si musí povedať, že nie je, a musí si povedať, že nie je kamarátom svojich žiakov, ale zmyslom a konečným toho výchovného procesu je to, že sám učiteľ teda povie, že je žiakom svojich študentov, že je žiakom svojich žiakov. Vyučujúci v opačnom prípade, keď sa prekročí táto diskrétna zóna, to je dnešný aktuálny výraz, medzi nimi môže to mať za následok konfúziu a stratu profesionálnej identity a tým aj autority. Autorita je spojená s profesionálnou identitou, ale aj identitou človeka. Ale aj podriadený v tomto vzťahu si musí uvedomiť svoju zodpovednosť, ktorá nie je zodpovednosť za niečo alebo za niekoho v tom plnom zmysle slova, ale najmä to nie je zodpovednosť, ktorá zasahuje do právomocí druhého, ale spočíva uvedomení si toho, že niekto je tu zodpovedný za mňa. Ano. Aj to je zodpovednosť. Uvedomí si, že niekto je zodpovedný za mňa. Ano. Druhá časť... No, môžem vás prerušiť? Ja som zabudol na to predstavenie tých ľudí na začiatku. Áno, tak... Môžeme urobiť nejaké samozrejme. Hej, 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 dobre. Dobre, dobre. Ja sa ospravedlňujem, ja som ako povedal pravidlá, ja som ich porušil. Takže ja by som teda ešte... toto beriem ako úvod témy. Dobre, a teraz som využil, že keby sme sa predstavili a nejaké očakávanie čistou témou, máme skúsenosti, alebo nie. Keď nechcete, stačí krstné meno. Dobre, tak teraz začneme tu na odo mňa, tak ja som sa predstavil, ja som Jožo Vaško. Ja som Beata. Táto téma ma zaujíma, takže ja budem rada počúvať, ja by sa dovolím niečo nové. Ďakujem. Teraz som Dáša. Ďakujem. Ja som Milan, mám očakávanie, veľké očakávanie. Uvidíte, ako budú napovedať. Ďakujem. Ja som Jan a očakával som, že pán Sivák bude hovoriť z hlavy. Mohol nám to teda dať, keď to má napísané, my sme si to prečítali, potom by sme mohli o tom diskutovať. Je to zaujímavá téma, ale skôr akože som tu viac menej nový, vidím, že máte program do nekonečna, či môžem sa prihlásiť aj ja ako host s témou, áno, ako ďalej Slovensko. Tam je, ďalej je voľné, takže keď mi pošlete mailom tému, tak to tam dám. Ďakujem. Ja sa volám Rastio, ja som bol na prednáške pána Sivaka na Vysokej škole technickej, na fakulte strojníckej, kde majú prednášku prednáška Biela, takže som si píšel aj do toho počuť radosť, že ďakujem. Ja som Milan, teraz som došiel, vidím, že je tu veľa nových ľudí. Neviem sa tomu, čo ti mám. Ďakujem. Ja som Jano a pána Sivaka poznám ako vynikajúceho slovenského filozofa, vedca a táto téma je tiež podľa mňa. Ďakujem. Ja som Ľuboslav a ja mám tému autority, autoritárstva, závislosti a skutočnej vážnosti. Mám svoje určitý vyhradený tiež postoj, ale radšej pošlím aj iné na to. Ďakujem. Si na rade. Ja som Alex, som novinár a dianie na Olympe ma zaujíma aj z profesionálneho a z osobného hľadiska. Ďakujem, takže môžeme pokračovať. Ja isté viem, že sa nemá čítať, ale možno je tu jedna polahčujúca okolnosť za to tá, že to napísané hovorí. Snažil som sa to napísať. Mladý človek, ktorý si zvolí vysokoškolskú dráhu, už vyniká inteligenciou a vôľou. Rozvinú sa však jeho schopnosti z morálneho a spoločenského hľadiska tým, že nadobude nejaké technické zručnosti, vedomosti,
Stačí absolvovat nějakou vysokou školu technovedného alebo aj spoločenskovedného smeru, zvládnout fyziku, mechaniku, matematickou analýzu, gramatiku a jsme připraveni pre život a urobiť dieru do sveta. Toľko dokáže aj inteligentný robot alebo inteligentné domáce zviera, pravda trochu preháňa. Taký človek aj s dobrými morálnymi vlastnosťami, avšak bez silnej vôle, sa stane bábkou, korisťou v rukách dobrodruhov, panovačných jedincov a podvodníkov. Výchovu človeka tak má sprevádzať nielen rastúci smet po vedomostiach, ale aj po riadení, inak povedané, získavanie charakteru vedúceho pracovníka. Nech ide o profesora, dôstojníka, sudcu, inžiniera, vedúce úradu, majstra či hlavu štátu. Slovenčina nemá na rozdiel od západných jazykov jednotné pomenovanie pre riadiacu funkciu. V závislosti od riadiaceho subjektu sa prikazuje velí, riadi, predseda, ale konvenčne by sme mohli povedať a zahrnúť pod takúto funkciu, teda tieto funkcie pod jedno pomenovanie šéf. Avšak nielen od mladého človeka sa očakáva, že zostane šéfom. Koľko je spomedzi dnešných profesorov, politikov, predsedov, technikov, poslancov skutočných šéfov? Stačí sledovať ich vystupovanie v médiách, ale aj v bežnom živote. Ak sa dostanú do nejakej ponižujúcej situácie a nevedia sa brániť, nemajú ani len toľko odvahy, aby ukončili trápnu situáciu, ktoré sa ocitli. Na každom kroku sme svedkami toho, ako sa páni nehodný bohatstva rozťahujú a rozprávajú zvysoka, ako rozkazujú dobrodruhovia, vnúcujú sa bezočivci, zákon diktujú zlodeji a čestný človek sa robí skromným a pokorným. Ako vylieči spoločnosť z tejto choroby? Tým, že vy, ako formujúca sa a morálna alebo sformovaná elita, zastanete šéfmi, občanmi, ktorí vo verejných inštitúciách i súkromných podnikov budú riadiť, spravovať, vládnuť, dávať príkazy, viesť, rozhodovať, nariadovať a veliť ako ľudia, ktorí dokážu presadiť svoju vôľu. Na druhej strane je tu zopár odvážnych, ktorí sú jemnocitní, slušní a majú zmysel pre sociálnu spravodlivosť. Bolo by treba, aby aj títo pozbierajúci síly povstali proti tejto všeobecnej vôľovej slabosti, ak nie absencii vôle a dožadovali sa práva na vplyv spoločnosti a národe. Byť šéfom potom treba túžiť, snívať. Preto tu musí byť niečo alebo niekto, kto nás poučí a povzbudí, dojme, skrátka uvedie do stavu konania. Uvedie do stavu konania. Častými bezprostrednými reakciami na takéto výzvy odpor, argumentovanie, ako to nemá to zmysel, politika je špinavá vec, nech nám vládne, kto chce, len aby bolo dobre a podobne. Inak aj ten, kto nekoná, koná. Navyše, keď treba ísť aj do ulic, zvyšiť hlas, dožadovať sa, čeliť intrigám, neprináša všetko toto sám život, tento spôsob argumentovania a tento odpor treba prekonať. Pri dnešnom zložení našej spoločnosti ktorá zložka, vrstva bojuje v tomto zmysle? Zbohatlíci, ktorí sa nechávajú obdivovať na obrazovkách, pričom sa aj nájdu diváci, ktorí sa na nich pozerajú? Stredná vrstva, ak možno vôbec o existencii takej vrstvy, robotníctvo. Kedysi bolo aspoň počuť o huderníkoch, ale dnes ktorý robotník či technik sa stará o viac než o svoj stroj, nástroj, ak si ho nenechá zobrať, či úkol? Študentstvo, ktoré si údajne z dvoch tretín v takej proporcii pravdepodobne poprvý raz v dejinách slovenského školstva, si zarába na štúdium a je tým paralizované. Pritom štipendium to je plat, ktorý štát študentovi dlhuje, pretože veda je výrobná sila. Alebo inteligencia pozostávajúca z múdrych a uvedomných slušných ľudí, ktorí na nej kritizujú, sťažujú sa, plačú. Lenže ak ani ona nevezme na seba zodpovednosť za riadenie spoločnosti na rôznych stupňoch, nech sa pripravuje na svoj odchod zo scény, nahradí ju, ak sa to už tak nedeje, iná aristokracia, čakajúca ostatní za dverami, lebo treba konštatovať, že v oblasti riadenia, vedenia kolektíva celej spoločnosti nestuje vákuum. Šéfovia vždy boli a budú,
vákuum neslaní vo vesmíru. Úspěli či úspěvali tí, čo zo Slovenska odišli a sú ich 10 tisíc či 100 tisíc za posledných 10-15 rokov, vysoké čísla na slovenské pomery. Ako si to vysvetlí? Jestli v tomto prípade vôbec nejaké racionálne vysvetlenie, ako napríklad vysvetlenie jestli nejakého fyzikálneho alebo chemického javu? Hlasovali títo odídenci, ako sa hovorí, nohami? Nenašli doma uplatnenie, odišli za lepším zárobkom a životom, ako kedysi naši predkovia v 19. a v prvej polovici 20. storočia. Odišli tam, kde má technologický a vedecký pokrok zelenú. Osobne som presvedčený, nie som sám, že toto nie sú tie práve rozhodujúce dôvody, ale slúžia na zakrytie skutočných dôvodov. Také vysoké čísla si možno vysvetliť len tí, že absentujú vedná politika, informačné stratégie, že ide o organizovaný odchod, a to s vysokými školami počnúc a ministerstvami končiac. Miesto toho, aby vytvárali podmienky rozvoj vedy a techniky, uplatili sa a platili dane doma. Oni nechýba, nie, choďte preč, my nepotrebujeme, áno, aby ste tu platili dane, platte ich inde. Ako sa môže ten, kto má na starosti vzdelávanie, zároveň zbavovať zodpovednosti nielen za toto vzdelávanie, ale aj za jeho uplatnenie? Komu to prospieva? A Slovensku určite nie. Pritom nejde len o nové technológie, ale špičková voda. Veda sa u nás udúša iným spôsobom, napríklad útlmom a nelikvidovaním jadrového programu. Taká jadrová elektráreň, to nie sú len impozantné stavby, turbíny, vysoko špecializovaný personál. Nie je za tým niečo viac, nie je to dôkaz už staročiami preverného tvrdenia, ktorým sa vlastne začal novovek, že veda je, opakujme, výrobná sila. Za necelé storočie sa zo Slovenska prevažne agrárnej krajiny stala priemyselná technologická mocnosť, ktorá si navyše dokázala svoje podniky riadiť sama. Má to už byť minulosťou? Čo dodať z hľadiska našej témy k tým, teda čo odišli, odchádzajú, odišli s tým, že budú šéfmi alebo len dobre platenými sluhmi? Nie je pravdepodobnejšia tá druhá možnosť, nie je emigrácia únikom pred zodpovednosťou, lebo s každým odchádzajúcim odborníkom odchádza aj parcelka vednej a technologické, teda kultúrnej zvrchovanosti. Sme tak svedkami paradoxu pod zámenkom, že pomery sú neznesiteľné, takýmto správaním vlastne prispievame k upevneniu toho, čo kritizujeme. Hádam by bolo možné s týmito odchodmi súhlasiť, keby úspechy týchto ľudí boli úspechy podnikateľov, slovenských dobyvateľov. Tretia časť. Iste si už kladiete otázku, ako sa teda dostať do postavenia vedúceho. Ano, je množstvo všetko príručiek, skúsenosti, ano, ja som úspešný podnikateľ, robil som to takto, robte to takto. Ale odkazujem a poznáte tú literatúru. Takže, ale tu chceme teda zamerať pozornosť na niečo iné a podstatnejšie. Teda ako na to? Väčšou politickou angažovanosťou, spoločenskou angažovanosťou, štúdium rôznych návodov, toto sú tie rôzne publikácie, ako sa stať bohatým, šťastným a mocným, návodov, ktoré sa inak, ktorými sa teda hemžia kníhkupectvá. Dajme si skromnejší, ale o to istejší cieľ. Pomyslíme si, že diplom, na ktorý sa pripravujeme, nie len diplomom magistra, inžiniera, ale diplomom hlavného inžiniera, vedúceho prevádzky, podniku, riaditeľa, ministra, a snažme sa už dnes rozvíjať v sebe onen zvláštny, emotívny, psychicko-emotívny stav, ktorým je dispozícia ku konaniu. Bez konania, aj keď to spojené s odvahou, nemožno realizovať žiadnu a ani túto svoju predstavu. Pripravujme sa už dnes na to, aby sme nerozšírili rady tých, ktorí sa budú trápiť trpkým nariekaním, že neboli činmi ako šéfovia. Pritom samozrejme nejde o konanie, prikazovanie z nejakého rozmaru, ale o všeobecnom záujme. Takto cez všeobecný záujem treba chápať aj autoritu. Zlepšiť sociálny systém bez zreteľa na všeobecný záujem nie je možné.
Človek, ktorý riadi továreň, armádu, ministerstvo, je funkcionárom všeobecného záujmu a aplikuje nariadenia, s ktorými súhlasili všetci. Je to tak u nás. Stačí však niekoho vymenovať do funkcie a ten potom ako vycvičený robot prispieje ku zdokonaleniu sociálneho mechanizmu. Aj keď je pravda, opakujeme, že je to funkcia, ktorá vytvára kompetenciu a nie naopak. Vládu nejakému združeniu, firme, politickej strane môžu len ľudia z vašich kvalít, ako sú iniciatívnosť, odvaha, riskovať, zmysel pre zodpovednosť a podobne. Tým však budú vestovať ľudia, ktorí sa budú chcieť združovať, organizovať, cieľom zlepšiť svoj osud či vyhnúť sa deštrukcii, budú nútení si zo svojich radov zvoliť, delegovať niekoho, kto sa chopí iniciatívy, zabezpečiť správu, koordináciu, kto dovidí ďalej než za špičku svojho nosa. A organizácia bude prosperovať v závislosti od kvality svojho šéfa. Ako dlho má taký šéf ostať vo funkcii? V začiatku obudovania socializmu v bývalom Sovietskom sveze sa zaviedla zásada, že ľudia delegovaní sovietmi do vedúcich funkcií majú v týchto funkciách ostať len 6 mesiacov, aby sa nevytvorila nová privilegovaná vrstva. Čoskoro sa však táto zásada ukázala ako čisto teoretická, neuskutočniteľná, lebo jednotlivé, ktorí sa vlastnými silami, energiou, inteligenciou príčinilo zlepšenie chodu štátu alebo obyčajného spevackého zboru, chce ostať a ostáva šéfom, kým mu budú sily stačiť. Taká je logika veci. To by bolo nielen nerozumné, ba nezmyselné, ale navyše si treba uvedomiť, že kandidátov na šéfom nie sú plné ulice a ani ich nemožno sformovať z jedného dňa na druhý. Viesť ľudí je umenie, ktoré predpokladá okrem spomenutých vlastností výrečnosť, komunikatívnosť vlastností, ktorými sa vyznačujú nadaní, ktorých ale treba ešte len objaviť. Kompetentný šéf, to sú navyše roky učenia, podkýdania, omylov, je preto normálne, že zo skupenia, nech sú z konzervatívneho alebo sociálneho prostredia, sa natoľko snažia postaviť si do čela kompetentných šéfov, že ich menia len zriedka. To, že náš hospodársky mechanizmus ide podľa jedných na desatinu, podľa druhých na polovicu svojej kapacity, odliadnúť od toho zriadovania v krajine nadmieru spriemyselnenej, tzv. Priemyselných parkov, ktoré nám nepatria, aj toto iste súvisí s dnešnou krízou autority. Na jednej strane tu príliš veľa koristníkov, pravda, došikovných na to, aby zarábali peniaze, a na druhej strane príliš málo šéfov, ktorí sú schopní prekročiť tieň svojich osobných záujmov a viesť svojich podriadených inteligentne a s rešpektom. Dnes naše hospodárstvo a celá naša spoločnosť kruto doplácajú na to, že sa pred niekoľkými rokmi stredným a veľkým štátnym podnikom udelila právna subjektivita bez akékoľvek kontroly a prihliadanie na profesionálne a morálne kvality vedúcich týchto podnikov, nehovoriac o tom, že mnohí z nich, ktorí tieto podniky vtedy riadili svoj podiel na hospodárskej zvrchovanosti, predali za väčšie výhody. Tak sa stalo, že z jedného jednotlivca sa stal mocný šéf vďaka náhode, šťastiu, ba podvodu. Nie jeden hlupák, dobrodruh, neschopný človek má dnes väčšiu moc než niekdajší feudálny pán. Formovanie budúcich vedúcich a spôsobých výberu sa tak stali problémami nanajvyššie aktuálnymi. Dokážu však daný kolektív, spoločnosť aj v slobodných voľbách vybrať spomedzi seba tých najschopnejších, najinteligentnejších a najmorálnejších? Čím je, možno povedať, voličská základňa početnejšia, tým ťažšia je takáto voľba. Pravdu povedia anonymný dáv, nejedna lekcia z dejín to potvrdzuje. Nedokáže vybrať tých najlepších. Tento nedostatok sa dnes snažia nahradiť médiá. Stala sa z nich dokonca mediokracia, ktoré vyberajú a propagujú kandidátov, a to natoľko, že každý úspešný kandidát je na 60% najmenej, aj 80% ich produktom. Preto je dôležité o to viac
chcieť byť šéfom, ukázať sa a presvedčiť svojim záujmom o verejné blaho. Človek sa vedúcim stáva, alebo ním je. Rodí sa takým. Odpoveď na túto otázku by si vyžiadala samostatnú prednášku. Povedzme len toľko, že aj keď nebudeme tvrdiť ako Napoleon, že každý vojak nosí maršalskú palicu vo svojej kapse, tézu o vrodených vlohách pre velenie nemožno absolutizovať. Nie, že by talent a fyziologické črty nemali vplyv najmä na vlastnosti šéfa. Nerozhodujú však fatalisticky. A nič nepredurčuje žiadného mladého človeka riadiť, prikazovať a aj keď teda sa rovná priemeru a má sa snažiť teda rozvíjať rovnako ako tie schopnosti, ktoré predpokladá budúca profesia. Samozrejme, že sú potrebné ďalšie vlastnosti, z ktorých pozostáva profil vedúceho. Vôľa, schopnosť iniciatívy, pocit nadradenosti, ale pozor, ako opak pocitu menejcennosti. Teda nie viac, nie navyše, len ako opak pocitu menejcennosti. V tomto zmysle pocit nadradenosti je pozitívny a potrebný. Ani to nestačí a treba ešte celý rad spoločenských a výchovných faktorov. Mladý človek ponechaný v hľadaní týchto zložitých osobností šéfa v sebe samom na samého seba by sa z pravidla ďaleko nedostal. Ale v neposlednom rade sa treba rozhodnúť, voliť medzi dvoma možnosťami. Priemerným životom bez problémov, poslušnosti. Tento sklon je u nás nebezpečnou vášňou a rozkošou. A druhou možnosťou je nebezpečná vášeň a rozkoš byť šéfom. Teda život bez problémov, alebo žiť s vášňou a rozkošou byť šéfom. Inak povedané, treba sa staviť, citujúc Pascala, francúzského matematika teológa, ktorý v myšlienkách urobil aj, to môžeme taký argument sa k tomu vrátiť, ale to len tak na okraj. Teda záverom, aj keď sme sa zamerali prvšetky na výchovnú autoritu, táto ukazuje sa ostáva najdôležitejšou tak pre dnešok, ako aj pre budúcnosť. Pričom jej cieľovou skupinou by nemala byť aj mládež, aj dospelí. Vzdelávanie sa dnes už stáva celoživotnou záležitosťou. Teda toto, keď hovoríme teda o tomto školstve ako príprave na konanie a vedenie, nielen na získanie nejakého diplomu, tak teraz, keď sa hovorí o celoživotnom vzdelávaní, tak malo by to platiť aj pre toto celoživotné vzdelávanie, aj pre univerzitu 3. veku. Pritom už nejde len o získavanie poznatkov zručnosti, ale aj o výchovu k správaniu, ku komunikácii, k občianskej a politickej aktivite. Inak je to aj odporúčanie Rady Európy o výchove občanov k demokratickému občianstvu. Či nie je občan panovníkov v miniatúre, a to nie len v deň volieb, ale aj po všetky ostatné dny. Bez aktívneho občana si tiež ťažko možno predstaviť realizáciu dnešnej veľkej vízie trvalo udržateľného rozvoja, tak z hľadiska ekologického, ekonomického, ako aj sociálneho. Načetnutá kríza autority, idúca ruka v ruke s krízou výchovy a vzdelávania individuálnej politickej morálky, teda nie je nejakým špecifikom dnešnej inak slovenskej spoločnosti, ale stretneme sa s ňou aj v tzv. Vyspelých demokraciách. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pánovi Sivákovi, vlastne to bol úvod do diskusie. Takže teraz dorobíme prvé kolečko, teda začneme do konca, ale by ste došli neskôr. Tak len opakujem pravidlá, že na výzetu sme sa predstavili stručne, takže to bolo to, že počne meno stačí a že očakávania k tej téme, či už máte skúsenosti, či nie. A teraz ideme za radom, že keď máte otázky k téme, tak sa môžete pýtať, keď nie, tak ako podať ďalej. Otázky aj komentáre, alebo prosím? Čo aj otázky? Aj, s tým, že máme tu pána Siváka, aby nám to potom rozviedol, ďalej odpovedal. A je to mám taký kameň, hovoriaci kameň. Vy ste pán Siváka? Áno. Takže môžem poprosiť, akože... Áno,
No, začneme to dokonca teraz. A môžem poprosiť, aby sme sa tak posunuli do kruhu, aby sme sedeli v jednom kruhu, dobre? Ďakujem. A takto, neste proti, aby som to natáčal. Je to video zápisnicu, že natáčam, nevadí vám, že to natáčam. Môžem natáčať. Prosím? To je dobre. Dobre, ďakujem. No, ja som teda nepišiel na začiatok reči, čiže som vyjadrený iba k tomu, čo som v tomto začul. Ja som vás už stretol niekedy, to bolo pred rokom, alebo niekedy, keď sme boli... To bolo v Dubravke a bolo to prednáška o priamej demokracii. Veľmi sa mi to páčilo, že ste to hovorili. Ako mrzí ma, že som nevybavil tie prednášky na stredných školách, lebo to predsa nie je tak, ale môžeme ešte skúsiť. Zbravili ste o tom, že šéfovia majú obrovskú moc, ale pre mňa moc ako taká je možno schopnosti niečo vedieť zmeniť. Lebo či už je človek šéf alebo žobrák, stále keď nosí so sebou tú mentalitu, že ja chcem brať, tak sa vôbec nezmenil. Je jedno, či je žobrák alebo šéf, lebo nosí so sebou stále tú mentalitu, že chce brať. Preto pre mňa výrazom moci je nie ani to, že mať nejakú pozíciu, ale to, že vedieť zmeniť či už svoje, alebo nejakého myslenia. Ako som sa teda ja vyjadroval k tomu systému ako takému, tak ho jednoducho ignorujem vlastne tým, že neplatím dane. Môj úrad práce už kašle, tým, že vlastne mi ukradli prenáškárske doklady. A nové som sa začal nevybavil ani neplánujem. Robím hudbu, na ulici mi háču peniaze, teraz som podohadoval nejaké reštaurácie a tak, čiže ten priestor pre tvorivosť je tu obrovský, keď človek začne robiť to, čo chce. A myslím si, že ako väčší problém, než to, čo máme, je možno, že to rozmýšľanie o chudobe. Lebo v skutočnosti si môžeme dobre veľmi veľa vecí zadarmo. Napríklad ja si vždy s kamarátmi, priateľmi doprajeme navzájom masáž. Lebo môžeme si to dopriať. A koľko lásky, koľko citu, koľko sexu si môžeme dopriať. Taký krásny môže byť život v tom hojnosti, už aj teraz v tomto svete. Ako myslím, že keď je človek do toho zasadený, že musí stále pracovať a všetko, tak to zabíja tú predstavivosť. Jeden Američan, sir Ken Robinson, mal dokonca prednášku o tom, že školy zabíjajú kreativitu. Je to obrovská pravda. Môžete to vidieť, akým mechanickým spôsobom tí učitelia analyzujú poéziu. Úplne nezmyselným spôsobom, bez jej pochopenia. Keď už ste tu a máte možnosť si to uvedomiť, tak myslím si, že to po človeka posilňuje, keď to vlastne si uvedomí, že môže to svoju tvorivosť používať a vyjadrovať v tomto svete, ako sa mu chce. Ďakujem. Chcete reagovať? Teda pokiaľ tú poéziu rozoberajú zle, ak by ju vôbec nerozoberali, by to bolo ešte horšie. Pretože toto sa práve zo školstva vytráca, aj zo západného, to je rozbor, básne, rozbor nejakého textu, pretože rozborom textu ja vlastne sa učím čítať svet. V tom texte ako keby ten svet bol zhustený a keď ja s textom viem narábať, tak potom sa viem aj zorientovať v konkrétnom svete. A toto práve naše školstvo nerobí ešte dlhšie miery západné z prípadu na prípad. A preto teda aj človek, mladý človek, potom nie je dostatočne pripravený, by som povedal, pre život a pre orientáciu v tom svete. Takže na to, aby som analyzoval tento svet konkrétnu skúsenosť a poznal, zorientoval sa v nej, musím sa najskôr zorientovať v texte. A to mi má dať škola. Rozbor vlastne, rozbor textu. Samozrejme, že sú, čo sa týka tých riadiacich funkcií, tak sú, je to spojené s patológiou. Napríklad sa tu spomínal jeden experiment v tom Sovietskom sveze, ale urobili tam ešte iný podobný experiment a to, že rozdelili v skupine 10, rozdelili 10 kožuchov. Šéf tej skupiny si zobral 2.
Čiže dochádza k takýmto, takýmto tom patológiám. Samozrejme, že to byť šéfom alebo riadiť predpokladá naozaj mať zmysel pre to verejné blaho alebo pre ten priestor, v ktorom teda pôsobím a vykonávam tú svoju funkciu. Takže, no a treba si teda položiť otázku, že ten, kto riadí nejaké ministerstvo, podnik a tak ďalej, či naozaj ten podnik prosperuje, či naozaj ide o celý ten podnik. Sme svedkami toho, že nie vždy to tak je a vlastne došlo po tejto stránke k veľkým zmenám a vyjadení zmizli teda podniky, ktoré prosperovali, stredné, veľké a tak ďalej. Čo sa normálne, to sa normálne nemuselo stať, ale títo, ktorí viedili, tak nemali tento, túto víziu a nemali tieto kvality, alebo sa nechali teda, nechali si skôrnuť. Ďakujem. Ešte niečo? Zatiaľ. Dobre, ďakujem. Tak. Dobre. Nech sa páči. No na radom. Keď na radom ideme. Dobrá prednáška. Ďakujem. A mal som to šťastie, že som jeden taký káder sledoval skoro celý život. Hodili ho do vody a povedali mu, že plávaj. Môj otec bol okresným dávnikom strany v Trnave a bol riaditeľom dvoch podnikov. Vedomostne nic moc, ale v tom čase ešte tá, poviem, trochu nanútená autorita, podporená tým mojim trendom, mala čosi do seba, takže vlastne aj on na sebe pracoval hodne a pracoval aj na tých ľuďoch, čo boli okolo neho, a pretože mal taký talent, tak vlastne to, čo nevedel, na to použil ľudí okolo seba, veľmi šikovných, mladých a po uznaní túžiacich inžinierov. A vlastne tú nečakanú úlohu v tom živote zvládol. No tak tu sme vlastne spomenuli jednu vlastnosť Jana Šéfa, a to vedieť sa obklopiť inteligentnejšími ľuďmi, než je on. Tuto pokoru by mal v sebe mať. A sme svedkami, je to tak, keď teda, pokiaľ sme sledovali, sledujeme šéfov, ano, v rôznych stupňoch, tak možno to tak vždy nebude. Ja som bol samozrejme o nejakých 25 rokov mladší od neho, ale stal sa potom aj vedúcou osobnosťou v mojej partii kamarátov a študentov. Stal sa takým lídrom našim. Študenti, moji kamaráti, čo sme študovali na školách, rôzne školy, veľmi bystrí, vzdelaní ľudia, a uznali ho za šéfa našej dosady. Ďakujem. Ja by som nechal na papieri, že kde to mám papieri? Ale je to taká, fakt iba dve vety. No, dobre, ale krátko. Teda. Jedna veta tá, že chvála Bohu, že sa pri takomto dosadzovaní šéfov mal niekto tú šťastnú ruku, že vybral to skutočného, tú skutočnú autoritu, to je tá myšlenka. Druhá veta by som chcel replikovať.
že ten správny šéf si povedali, že sa má obklopiť inteligentnejšími ľuďmi. To znamená, z toho mi vyplýva, že ten inteligentnejší potom nemôže byť šéfom. Ne, že ne, z toho nevyplýva, ne, z toho nevyplýva, to z toho nevyplýva, ale on si, pokiaľ si ho uvedomí, že na čo má, ano, svoje schopnosti, ale v tej funkcii je, a ta funkcia vlastne prináša kompetenciu, tak by mal túto pokoru v prípade potreby mať v sebe. Ja som len na to chcel poukázať, že častokrát tí schopnejší sú niekedy až šikanovaný, alebo až upokonkovaný. No, to už je patológia. To je patológia. Ale delanosť a funkcia odborná nie je to isté. Ideme do kolečka. Hej, hej, ideme do kolečka, ideme do kolečka. To bolo veľmi veľmi. Nech sa páči. No ja by som vám povedal len toľko, že síce ste povedali pekný objektív toho svojom otcovom, je to neobjektívne, to človek sa počuť je ten strán, ale budíš berme to tak, že to je tak, je určite medzi robotníkmi, veľkým sa zjede z 20. Súčasnú situáciu ja vidím skôr tom, že sme zdedili z komunistického obdobia socialistického, že to berieme z stalinistického blbcov, ktorí si myslí, že sú nenahraditeľní a manipulujú s týmito ľuďmi. Zoberme si príklady Mečiara, Oneho, Zurindu, teraz máme tohto Pica. To je všetko nahraté. Napríklad Pico vie, že stráca body, tak zafilmuje, že vystupujú s vyhnúcemi plynom, čo je celkom možné, ale už môže vykrikovať, ako sa vám stará niečo. No, tak, lebo vidí, to sú také, preto ktorý tam nebol schopný ani toto urobiť, o tom teda. Ja neštekal. No a čo sa týka autory, tak ja hovorím, viete, máte to určitý autorita. Ten študuje dva druhé autority. Ten žiak vie, že pôjde k nemu na skúške. Tak to je autorita. No. A druhá vec je taká, že máte učiteľa takého, ktorý si vytvorí prirodzenú autoritu, že presadí vedomostne a tak ďalej. Dokonca by som povedal, že ani tie charakterové vlastnosti na toľko nekradne, alebo či veľká čestnosť, tak nie je ani to rozhodujúce. Častokrát ale to nie je rozhodujúce. Rozhodujúce je skôr to, čo myslíš na druhých, či nie je absolútny, či vie hlavne vo vedúcich pozíciách si vyberať tých ľudí. A veľký problém na Slovensku to je riedko vyberať. Nie je miest, pretože fabriky, keď my tuto sa urobili už len výrobne, tak o tých pár miest sa vidú tí, čo majú, ako povedané, nadelené z Boha z vrchu, tak tí tam chajú svoje detičky a tí ostatní môžu tak akurát do sveta ísť hľadať, že sa nájdu, dokážu to. Ďakujem. Reagovať? A tak mi teda potvrdíte, že neriadíme už podniky, ktoré sme vedeli riadiť. A to je veľmi vážna vec. A aj tie najväčšie sme vedeli my riadiť. A už ich neriadíme. Ako je to možné? Čo sa stalo? To treba analyzovať. No jednoducho, k moci sa dostali ľudia, ktorí vytvorili tento štát a snažili sa dokázať ho zničiť, aby prišiel k vojnačky, že zoberte nás zpátky. To je to. Bolo to udržiaci totiž to nechceli tento štát. Ani politici, čo tam sedeli, ani novinári. Ja sa pamätám, čo štekali v rozhlase, televízie, čo vypicovali. V tom 89. a tak ďalej. No to bol úplný hnus a takzvaná slovenská inteligencia. To znamená, že keď teda toto takto, mali takýto postoj štátu, a tak sa botovali. Dobre, tak sabotovali hospodárstvo? Áno. Budeme aj hospodárstvo sabotovať? Áno. Možno, že je to zložitejšie. Mohli by sa... Tunelovali, rozkrádali. To bola v rámci kapitálotvorné vestie. Takzvané. Dobre, ideme. A to boli už rozhodnutí, že oni budú teraz smrť nášho hospodárstva. Dobre. Organizovaný zločin. Ďakujem. Ideme ďalej. To budú pozerať aj relevantní ľudia. Nebudú. Toto pôjde cez internet, dúfajme. Nemaj strach, nebudú. Budeme to posunúť aj nejakými osobami. To vieš, kto chce pozerať, policii nájde a všelijako skúmiť, kam je, kde chce pozerať.
a potom se dáve teď aj prvý korak. Dobre, nech sa páči. Tu prebieha veľmi kvalitná kultúrna debata a ľudský rozmer. A to chýba našim politikom, manipulátorom, ktorí si mysleli, že moc to sú peniaze, ideológia a myslíme nejaký dobytok, ako si to myslia ročí dajú skupy. Treba trošku vyrieť, že to nás je strašne veľa, že sme hlúpe, že neuzývame, že si necháme tlačiť bankovky, že trestný čin od súkromných osôb a bank si necháme tlačiť bankovky. A nejaká svetová banka to diktuje, keď niekto nechce ožierať svetovú banku, tak je tam vojna. Teraz Boha nedávno a prestanú proti sebe, do kompletu dávajú ročníkovci a spol. A oni budú z toho profitovať, ako z každej vojny budú teraz profitovať. To mali svetový poriadok. A to, čo sa ľudia už zobúdzajú na celom svete, lebo už je publikácia synagóga Satanova. Nie je to proti národu, je to o jednotlivce, lebo každý národ má rôznych ľudí medzi sebou. Takže tieto beštie, musíme to tak nazvať otvorenie, inými názorom, lebo dobyť to, keď sa podali, tak to by sme urazili do toho, lebo to sú, to si nerobia zvieratá, čo oni nám robia. Musíme to verejne povedať a takto, cez záznam, cez elektroniku, aj keď chceli zaraziť tieto veci cez internet, nezarazí a teraz nám to zarazí rádio vysielanie, posledné relácii na ústrene, ako nás zarazili v 300, aj 300 spadov, ktorú možno tiež spadne. Aj vy to šli. Ideme cez internet, cez ďalšie médiá a dovedieme aj túto tyranu vodníkov. Samozrejme, je to naša, naša vôľka. Ja neviem, či to je vojna u médiá teraz. Dobre, ďakujem. Otázka k téme? Není. Aha. Dobre, takže ideme ďalej. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Ja by som teda povedal iba toľko, že čo som v podstate očakával od tejto prednášky, sa mi celkom splnilo, čo veľmi skúšne rozhodne na téma. Ďakujem. Teda to pred vymenovaním, áno. To je tá prirodzená, a vymenovaním to je forma. Áno, ja to vypovala, lebo... Áno, ja otázka je. Môže sa ľudské spoločnosti odísť bez prirodzeného autorita? No, tak... Môže sa ľudské spoločnosti odísť? Nemôže, spoločnosť sa nemôže. Bez autorit sa nemôže odísť, bez šéfov sa nemôže odísť. Ja si to tiež myslím, pretože... Len pravda nie je šéf ako šéf. Že autorita si myslím, že je staršia a základnejšia, než čomu hovoríme štát. Pretože vždy začali existovať nejaké skupiny, tam vždy bola nejaká autorita, ktorá vedla postupy. No, samozrejme, že dávno predtým, alebo veď to je, ako sme povedali, základná vlastnosť človeka, je to živočík, ktorý koná. Áno. A ešte... Ja som si myslela, no, tak keď sa moci dostávajú, práve takéto falošné autority, aké sú u nás, falošnými autoritami, tak je potrebné, aby sa takéto ľudia, jak sme my napríklad aktivisti, tomu postavili a vtedy toto autoritárstvo bude ohrozené. Myslel som to ako výzvu. Hej. No a ja si myslím, že dnešné autority majú, teda dnešní politici majú menej autority a ukazujú to tým, že potrebujú potom viacej moci. Lebo autorita, ktorá je autoritou, tak v podstate nepotrebuje moc. No, áno, ona normálne nepotrebuje
pomoc ani prinucovanie. A takže to už je sklz významový, keď sa povie, že taký a taký režim bol autoritársky, alebo to už je sklz, to už je stiek, to už je extrém. Ďakujem. Ďalej? Neviem, či. Vlastne, keď som s tým len ten koniec, vlastne, že to bolo povedané veľmi veľa, že tak to myšlenie, ale by som povedal, že možno až príliš poeticky to vyznelo niekedy, ale ináč v podstate sa nedá nesúhlasiť s týmto, len potom som sa chcel ešte opýtať, neviem po mene, ale vy ste vyslovili tú myšlienku. Ľubo. No, ste vyslovili tú myšlienku, že náš najväčší problém je, že vlastne po minulej dobe nám ostali hlúpi ľudia. Alebo tak nejak. Na miesta. Na miesta. No takto, lebo keď si tak vezmeme, ono dosť veľa ľudí prakticky aj minulá doba zobrala z toho, čo oni nazývali minulú dobu. Čiže oni veľa vedúcich osobností mali takisto akože dať ľudia. Práve, že to je tá minulá doba vyberala dla vedúcich osobností. Čím sprostejšie, aby ma nepreskočia ani ľudia zo stoličky. To sa hovorilo na pomysel. Keď sa to baví, pokud ťa vyšší. A ty tam ostali. Ale zase, akože ja som nemyslel len do funkcii, ale celkovo som myslel akože... Ty sa, ja som sa po prebrate, aby si volili vedenia svojich fabrik vlastným zamestnancom. No, to je... A Klaus vykričoval v Prahe, demokracia do fabrik nepatrí. Aj pri to som počul niekde v Nemecku, akože k tomu som chcel zdať, že vlastne tí ľudia, čo zaviedli ten nový systém vlastne po druhej svetovej vojne, oni vlastne boli projektom toho starého systému a takisto teraz, ktorí šafaria, oni zase sú viac menej projektom toho minulého, že ono je to taký začalaný kruh, by som povedal, že... Lebo ti sa tam vznikla ďalšia kategória, majiteľia. No, to je pravda. Ale zase ono aj preto tak bolo, lebo tí majiteľa sa vytratili teraz po vojne. No a samozrejme, že tí, čo prišli o ten status a snažili získať späť, tak sa snažili pretlačiť do tých vedúcich funkcií toho nového režimu. A keď bolo také pravidlo, že museli sa tváriť prosto, asi sa tvárili, aby sa udržali tam, aby mohol potom zase prísť k tomu, aby si boli jednoducho tie svoje majetky a ono statusy. Ja som počúval jednu takú múdru vec medzi dá sa povedať dobrácko skupinu a tak ďalej, tak tam hovorili, kto sa raz narodí chudobný, tak dostane sa z toho chudobný a nemôže s tým chodiť nič. A svojím spôsobom je pravda. Možno, že sa môže dostať na takú menšiu kostičku, ale vás toho by to nie sú možnosti. Vy môžete byť napríklad Slovka, čo kradol, urobiť tú fabriku na výrobu polysirény, hej? Vonom. Keď chcú sa dohodnúť vyššie korporácie, od neho nebudeme odoberať, tak položia aj takéto fabriky. No, ale dobre, ale to je práve ten boj o ten to není férový boj. Boj o starom národný majetok. Že teda, keď tie fabriky naozaj dáme tým Fínom, Škótom, či Riedom na reformu, tak si tam dajú toho chcú a potom sme... A zisky to preč? Sme prdeli. Dobre, ďakujem. Nech sa páči ďalej. Ešte som chcel povedať, že z toho chudobu, čo ste povedali, že vlastne to sa narodí chudobným ostane. Ja som počul potom jednu takú myšlienku, že chudoba vlastne to nie je, koľko mám peňazí, že to je iba stav mysle. Možno, že tento ostane chudobný, samozrejme je to určite aj v inom systému, lebo keď je aj taký istý priemer ako všetci ostatní, ale keď on dokáže lepšie zneužívať systém, tak samozrejme, že on stane vlastne lepšie. Ja som počul linku toho, čo sa vráti. Slobodnej Európy, tak vykladal, že človek môže byť slobodný aj vo väzení. Prirodzene, že môže. A veľmi sa divím, že ľudia na tým nevykali, lebo to bolo dosť vyhľadá sociálny slobodný duchov, čo si mysleli slobodný. A zasa na druhej strane, tak si zaujíte faráči na tieto sekty, tak vás dokážu rozprosiť, že vy budete šťastní, keby nesadia na jednej nohe. Dobre, ďakujem. Prepáč. Jano, môžem ťa zastaviť, prepáč. Ty došiel. A ten hypnotizoval ľud cez televízor, že Jano, prepáč, z toho kola ťa vylúčim, lebo si došiel neskôr, potom neskôr. Dobre, a ešte pán Sivák, chce reagovať. Tak sa hovorilo o
tom, že tu pribúdla táto kategória vlastníkov. No, v zmysle toho, čo sme povedali, vlastníctvo by malo byť službou. Vlastniť niečo znamená slúžiť. To znamená, malo by to vlastníctvo, ten majetok, slúžiť verejnosti. A sme svedkami toho vlastníctva ako služba, že práve tento pojem skôr, než sa začal pestovať ani vlastne ostal neznámy, by som povedal, ale opakujem, vlastníctvo by sa malo chápať ako služba. No a zároveň sme svedkami toho, či sú to politické strany, či sú to politici v komunálnej politike alebo v centrálnej politike, aj títo vlastníci, tak máme dojem, že vytvárajú akúsi kasu. A v takom prípade naozaj je ťažké preraziť, ale my hovoríme o tom, že riadenie nevylučuje diskusie o spôsoboch riadenia. A toto tu absentuje a toho sa treba domáhať. Treba byť aktívnym občanom a treba byť aktívnym aj pracujúci. A človek má dojem, že to sa nedeje. My máme aktívneho pracujúceho. Ano, nie je možné, aby, alebo ako sa stávalo, že pred očami osadenstva sa odvezujú stroje. Čo ja viem, ako muničné stroje z Poľskej Bystrice, alebo inde. Iní pracujúci by to nedovolili. To sa nemôže stať. Ak by sa postavili na obranu teda tohto. Alebo aj počúvame aj minule, že sa odviezli nejaké stroje, naložili do kamionov a tak ďalej. To sa nemôže stať. Takže ja to sa deje. Ďakujem. Pokračujeme ďalej, že sa páči. Téma autorita je veľmi závažná. Pán Sivák nám tu prednesol svoju filozofiu. Cením si, že si to tak pripravil. Nie, to je to. A myslím si, že čo sa týka tej témy autorita, tak my žijeme už v úplne inej dobe, než aby sme preberali tému autorita, pretože autorita bol otec rodiny, ktorý svojou poctivosťou, svojou prácou a svojou disciplínou a svojím ukážkovým správaním vzbudzoval autoritu u svojich členov rodiny, u deťoch, u manželky a tak ďalej. A to bola prirodzená autorita. Dnešná doba, ktorá prešla veľmi rýchlym tempom, hlavne digitalizácie, informačných technológií a tak ďalej, sa vytratil sa pojem autorita, pretože autority nám automaticky vymizli, pretože nastúpila mediálna, komerčná,